Takže čaute ľudia, vítam vás u druhého partu na hru Outlast Whistleblower. Skončili sme... že neviem, ja aj tam naznáhaňal taký typek. Tak, tu sme sa schovali. A myslím, že... by sme mali stať o to. Áno. Aha. Ja... Čo bolo? Čo mi nedeje späť? Jaj? Kde som? Ju... Nie, máme ísť pre nejaké rádio. Teda ja som myslím. Keď sa ju nejaký ony... Kde sú? A tu sú. Dobre, poďme ďalej. No a chcel som ešte spomenúť, že tá súťaž, čo prebieha na mojej stránke na LOLku o Skinshow Blade Z, výhercu vyhlásim aj pondelok, takže ak máte ešte záujem, tak sa kľudne prihláste do nej, ešte je čas. To je tuto čupy. Haló. Mám ešte. Tu budem asi odsunúť. Poď! Poď! Ježiš! Ty kokos. Boha, ak som sa zlakol. Aj. Vôbec neviem, kde som. Ale asi máme ich stať auto. Tu bolo čo? Ticho? Dúfam, že to nikto nebude, lebo... To asi zamknuté. Okay. Ja tu sme asi to, čo sa tu... byli tí oni. Ten strážnik s tým... neviem, retardom, alebo... jak to má povedať. Či. Ahoj. Pekné vnútornosti. Nožička. To výborne zamknuté. A kamerka. A ten tam chce pomôcť. Čo sa zavrieme radšej? Pomôž mi, prosím! Nepomôžem ti. Sa určite niečo stane. A tak čo už, no? Nevravím. Jau. To musí boleť. Ženeta sa mi asi otvorili tie ony, dvere. Ja si to myslím. Dúfam, že ma to nezačne teraz niekto naháňať, lebo... Boha, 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 to je tá ona. Ticho, zatváraj to. Kam ísť? Čo mám robiť? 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 Neviem, čo mám robiť. Tak, toto bol taký... menší fail. To bolo čo, ty kokoš. To sa nestalo.
No, skúsime utekať, čo to spraví. Vieš, vieš, neviem kam bežím. Vieš, vieš, prečo sa to zotvorilo? A tam bežali nejaký ty... Prečo bežia? Stojte! Kam bežali? Teraz som zmetený troška. Žasľu, ja nepozerám baterky, či sú tu. A tu je baterka. Výborne, zober ju. Pick it up battery. Oni bežali sem, ale som ich za nimi. Zamknuté, výborne. Čiže jedna cesta je tá ďalto. Ale ešte sa mi zdá, že sa dá ísť. Počkaj, jak som sa dostal. Jaj. Počkaj, teda to som. Prišiel, ne? Či? Aha. Čiže jediná cesta bude tá ďal. A. Nejaké listy. Čítať sa mi to teda vážne nechce a prekladať už to božne, lebo to by som asi nepreložil vôbec. Takže kašľame sa na to. Dobre, poďme ďalej. A počkaj, čo teda som sa... Čo je tá blbosť? Čakaj, kam mám teda ísť? Teraz som sa asi stratil. Že by sem? Či? Asi nie. No kam mám ísť? Ja to ne... Kam mám ísť? Tu sa zap... Tam niekto rieska. Kam mám ísť? Cez okno asi nie. Či? Nie je to nejaké rozbité? Ty kokos, kam mám ísť? Čo mám robiť? Teraz akože fakt neviem. Boha, kam mám ísť? Čo mám robiť? Boha, to je nemožné. Takže by... Preskočiť asi nie, že? Či? Hm? Tu si robí srandu? Kam mám ísť? No, tak to je ale pekne vriti. Lebo neviem, čo mám robiť.
Kaže bi. Dobre. A prečo tam nechce vyskočiť? No. Aha. Boha. Tam skoč. Boha, sem vyskočí a tuto nevie. Čo je? Chápeš, sem vyskočí a sem nie. To je dobrá blbosť. Tu asi nič není. Ty kokos. Nedosral som to nejako? Či? Zavrete. A druhé dvere. A druhé dvere tiež. Namrdne, kam mám ísť? No prečo sem vyskočí? A sem nie. To je dobrá blbosť. Aha. Či ospravujem sa za menšie zdržanie? Ale ja som taký opozdený troška. A tuto to nevyzerá moc dobre. A tu je strážnik. Neľúbi sa mi to tu. Zatiaľ to nebolo ináč nič na schovanie. O to je to horšie. A výborné. Baterka, baterka. Musí baterka niekde. Na čo by to tu bolo inak? To som. Kde? No tu je skrinka, ale to asi... No počkať. Čiže prišiel som tá ďal, hej? To je čo? To asi tiež nič není. Čiže dá sa ísť tá ďal? A dá sa ísť za tá rieta, no povie to pozrieť hen tam. Výborne. Ale nejak sa mimo tam nechce ísť. To je čo, to je asi nič. Či počkaj, to sme tam, kde sme boli na začiatku? Asi áno. Takže jediná cesta je tuto, no. To tu nevyzerá dobre. Ticho. Boha tam ožere. Jak tam to rastí? Fuj. Boha, mám už začne naháňať, tak. Ticho. Fuj. Tak sa mi tam moc nechce ísť. Ale títo sa tu začnú triasť alebo čo, tak ja neviem. Ticho. Ticho. Fuj. Čo je?
bude asi zavreté, pravdaže. Ale sa nechce ísť za ním. Asi bude musieť. Ty kokos. No nič ľudia. Tuto to uložíme, ukončíme teda. Chcem sa teda ospravedlniť za to zdržanie chvíľku. Ale to som proste ja, to nezmením. To je bolo asi tak všetko, tak u ďalšieho partu. Čaute.